Moja rodina nepotrebuje geopolitického analytika. Potrebuje chlapa, ktorý je v pohode. Deti nie sú hlúpe. Cítia tvoje napätie. Ak sa pýtajú na vojnu alebo krízu, neklamím. Ale buď filter, nie stena. Pre dieťa je bezpečie definované tebou. Ak vidí otca, ktorý nepanikári, učí sa, že aj ťažké časy sa dajú zvládnuť s chladnou hlavou. Vieš, čo cíti tvoja partnerka, keď si neustále ponorený v správach? Cíti tvoju neprítomnosť. Vidí chlapa, ktorý je fyzicky v izbe, ale mentálne niekde v zákopoch alebo na burze. Ďalšia vojna, ďalšia kríza, predpovede katastrof. Ležíš večer v posteli, vedľa teba spí tvoja žena, v dome je konečne ticho. Ale ty namiesto spánku scrolluješ. Cítiš, ako sa ti sťahuje žalúdok. Máš ten neodbytný pocit, že ak na chvíľu vypneš, niečo ti ujde. Že nebudeš pripravený. Že v tom momente zlyháš ako chlap, ktorý má ochrániť svoju rodinu. Ale buďme k sebe úprimní. Ten mobil ti nedáva riešenia. On ti len kradne schopnosť byť tu a teraz pre tých, na ktorých ti najviac záleží. Dnes ti ukážem, ako si postaviť mentálnu pevnosť, ktorá nepadne pri každom novinovom titulku. Predčasom som zistil, že som bol podráždený na deti len preto, že ma pohltilo napätie zo správ. Chlapci sa klopčili, do toho dcerka, čo si potrebovala, a ja som na nich vyletel. A vtedy mi to došlo. Som informovaný, ale som nepoužiteľný ako otec. Moja rodina nepotrebuje geopolitického analytika. Potrebuje chlapa, ktorý je v pohode. Nic si netreba nahovárať. To, čo sa deje vo svete, nie je sranda. Dejú sa vážne veci. Ale médiá nežijú z pravdy. Žijú z našej pozornosti. A nič neudrží pozornosť tak dobre ako strach. Je to čistá biológia. Náš mozog je nastavený na to, aby prednostne hľadala hrozby. A algoritmy to dobre vedia. Ak klikneš na jednu katastrofu, naservírujú ti 10 ďalších. Vytvára to ilúziu, že svet je v plameňoch 24/7. Nehovorím, že máme ignorovať realitu. Chcem len povedať, že netreba byť produktom v rukách mediálnych domov. Naša úzkosť je ich zisk. Čím viac sa bojíme, tým viac klikáme. Je to biznis s emóciami, kde platíme svojim pokojom. Úzkosť je v podstate strach z neznámeho. Riešením nie je ignorácia, ale stratégia. Definuj hrozbu. Čoho sa reálne bojíš? Výpadku elektriny? Straty práce? Vojny? Urob si plán. Namiesto zbytočného scrollovania choď a prikup niečo do zásob. Skontrolujte si finančnú rezervu. Nauč sa nejakú manuálnu zručnosť. Zameraj sa na kruh tvojho vplyvu. Rozlišuj medzi tým, čo ťa trápi a tým, čo môžeš reálne zmeniť. Nemôžeš ovplyvniť ceny ropy. Čo ale môžeš ovplyvniť je atmosféra pri vašom večernom stole. Tvoja sila nie je v tom, koľko vieš o geopolitike, ale v tom, ako spoľahlivý si pre ľudí vo svojej tesnej blízkosti. Ak máš plán, strach stráca svoju moc, lebo máš v rukách kontrolu. Keď už si tie správy prečítaš, potrebuješ proces, ako to zo seba striasť. Pravidlo 20 minútovky. Ak si prečítal niečo ťažké, potrebuješ aspoň 20 minút nejakej analogovej činnosti predtým, kde sa prihovoríš žene alebo deťom. Niečo uprác, choď si zabehať, daj si sprchu. Musíš to napätie presunúť z hlavy von. Informačné okná. Urči si jeden čas počas dňa, kedy sa pozrieš do sveta. Zvyšok času sa venuje tomu, čo považuje za dôležité. Sebe, rodine, práci. Nezačínaj deň správami. Tvoje ráno určuje tvoj tón. Ak začneš tragédiou, celý deň to budeš ťahať so sebou. Deti nie sú hlúpe. Cítia tvoje napätie. Ak sa pýtajú na vojnu alebo krízu, neklamím. Ale buď filter, nie stena. Povedz im, áno, vo svete sa dejú zložité veci. Ale my sme spolu a ja robím všetko preto, aby sme boli v bezpečí. Pre dieťa je bezpečie definované tebou. Ak vidí otca, ktorý nepanikári, učí sa, že aj ťažké časy sa dajú zvládnuť s chladnou hlavou. Tvoj pokoj je ich najväčšia istota. Vieš, čo cíti tvoja partnerka, keď si neustále ponorený v správach? Cíti tvoju neprítomnosť. Vidí chlapa, ktorý je fyzicky v izbe, ale mentálne niekde v zákopoch alebo na burze. Pre ňu je tvoj vnútorný pokoj signálom, že domov je bezpečné miesto. To je presne to, čo od teba potrebuje najviac. Nie analýzu zahraničnej politiky, ale stabilitu. Keď si v kľude ty,
môže si vydýchnuť aj ona. Svet sa bude točiť ďalej, s tvojou pozornosťou alebo bez nej, ale tvoja rodina bez tvojej pozornosti chradne. Buď s nimi naplno. Uvidíš ten rozdiel v sebe, aj v nich. Opatruj sa.